Hľadáte chatu na Domaši, kde sa bez problémov zmestí celá vaša rodina? 4 spálne a 2 kúpeľne v rekreačnej oblasti Valkov čakajú len na vás. Táto murovaná a kompletne podpivničená stavba stojí na pozemku s výmerou 440 m2. Na prízemí nájdeme kuchyňu, priestranú obývačku s jedálňou, kozubom a výstupom na terasu a zároveň prvú kúpeľňu a samostatnú toaletu. Na poschodí sa nachádza druhá kúpeľňa a 4 izby, pričom z jednej je výstup na balkón. O komfort a teplo sa starajú infrapanely v kombinácii so spomínaným kozubom. Chata je napojená na elektrinu a žumpu a voda je vyriešená spoločnou studňou. Ak chcete tráviť voľný čas so svojou rodinou v tomto nádhernom prostredí, zavolajte mi a dohodnite si obhliadku. Volám sa Petre Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.